Zvyknete odkladať nejaké záležitosti, čo máte vybaviť? Väčšinou to odkladám. Aj také vážne veci? Aj vážne, aj obyčajné. Normálne. Nemáte potom problémy? Mám ja furt problémy. Ja mám vždy problémy. Každý deň nejaký nový problém. A tie veci, čo odkladáte, sú čo napríklad? Papierovačky väčšinou. Čo sa vám to nechce vybaviť? Nechce. Som lenivý. Mávate problémy s tým, že zvyknete odkladať záležitosti, ktoré musíte vybaviť? No to teda nie. Keď treba vybaviť, musíme. Na čas? Či sa vám aj stane, že nejaký termín zmeškať? Ale nie, snažíme sa na čas. Mávate problém s tým, že zvyknete odkladať nejaké záležitosti, ktoré treba vybaviť? No pokiaľ ich je veľa, čo bežne sa stáva, tak odkladám. A ktoré odkladáte, tie menej dôležité? No, ťažko povedať, ale obyčajne sa zoraďujú podľa dôležitosti. Dôležité sa vybavujú hneď a menej podstatné sa odkladajú na bok. A ktoré sú tie menej podstatné? Ťažko povedať, niekedy máte časové limitované, takže potom sa to možno rozdeli podľa času. Že to, čo horí, tak treba riešiť hneď a tie, ktoré majú ešte relatívne čas, tak sa odložia bokom, alebo teda vybavujú tak, aby to bolo v termíne. Zvyknete odkladať nejaké záležitosti, čo máte vybaviť? No, väčšinou nie, lebo to, čo je hlavné, treba prvé poriešiť. A už sa vám aj niekedy stalo, že ste nejaký termín premeškali? Tak zabudnúť sa zabudnenie, ale takto, ale hlavné povinnosti, čo sa týka, neviem, poplatkov byť alebo také, tak to je na prvom mieste, akože povedzme, že zaplatiť si hlavné veci a ako by sa mal, takže hovorím, no, ale nikdy to nebolo po termíne, no. Takže tak. Zvyknete odkladať vybavovanie nejakých záležitostí? Ja som najradšej, keď si vybavím všetko čas a nemám potom problémy. Odkladám si veci, ktoré potrebujem vybaviť doma na jednu stranu, povedzme, ja neviem, rôzne šeky alebo také niečo a vybavím si to na čas, najradšej, keď môžem, pokiaľ mi to dovolí. A také, čo sú menej dôležité veci, čo viete, že ešte máte čas, tak urobíte si radšej ich v predstihu, alebo ich odkladáte? Tak čas, čože tam čas, no tak ja si to vybavím, to je jedno, či to spravím teraz, alebo povedzme, ja neviem, dostal som poisku na zaplatenie auta 2 mesiace pred, no tak a čože to budem odkladať? No vybavil som si to a hotovo, mám pokoj. Zvyknete odkladať nejaké záležitosti, čo máte vybaviť? Podľa toho, že či je to súrne, alebo podľa toho, že no tak, ale tak idem si to vybaviť, čo mi treba, ale pokiaľ to nie je veľmi súrne, tak si to zvyknete odložiť aj na napríklad na ďalší deň? Tak aj tak niekedy. No. A čo napríklad odkladáte? Napríklad na daňovom úrade nemali tlačiva o tej dani, čo to je, tak nevie sa vôbec, no ako je to však a musím tam prísť vraj vo februári, aj, že do konca marca, že to vraj sa dá vybaviť. No tak predstavte si, že tlačiva vraj nie je to také, bože. Tak to musíte akože odložiť, hej? Tak to som odložila. Mhm. Mávate zvyk odkladať nejaké záležitosti, ktoré potrebujete vybaviť? Nie. Ja to v ten deň vybavím hneď a mám pokoj. Nestane sa vám, že niečo zabudnete urobiť a potom nestihnete do termínu? No stáva sa to, ale nie tak často. Takže radšej to spravím hneď, čo mám spraviť a neodkladám to na iný deň. Takže ja sa snažím to skôr spraviť tak, aby to bolo OK. Mávate zvyk odkladať veci? Ani nie. Čo nepotrebujem, to zahodíme. Neodkladáme nič také
Myslím, ako nejaké záležitosti, čo potrebujete vybaviť z lesa? Nie. Keď sa dá, tak to vybavím, ja nejaký pokoj s tým, ako to naťahovať zbytočne. Nestalo sa vám, že ste niečo nestihli do termínu? O, stalo sa, pravda, že... No ale potom dodatočne sa to musí vybaviť, takže stáva sa. A čo napríklad také sa stalo? Čo ja viem. Ani neviem teraz tak narýchlo. Neviem také čo... To ma nenapadne teraz také, ja neviem. Mávate zvyk odkladať veci, keď máte niečo vybaviť a tak? Ako odkladať? A tak to nie, no. Treba spraviť. Splníte všetko na čas? No, tak neviem. Ťažko povedať. Podľa toho čo, no. A tak. Ťažko povedať, no.